Pastor Holac, dostali ste ocenenie osobnosť Metropoly pred 4 rokmi. Tohto roku ste dostali Bratislavskú čučoriedku za počin roka. Ako prijímate alebo ako vnímate takéto ocenenia od mesta? Človek musí byť skromný a ja pokore musím priznať, že to v Bratislave je stovka ľudí, aj viac, čo preto mesto robia veľmi veľa, od pana primátora až po mnohé redakcie alebo mnohé sociálne projekty. Takže obyčajne to býva, že vyznamenania prijíma ten, čo si to nezaslúži. A tí, čo by si to zaslúžili, tak sú zabudnutí a pracujú a pracujú. Mám to šťastie, že už 24 rokov sa starám o tých bezdomovcov a robím niečo ako zametáme Bratislavu. Prijímam toto vyznamenanie s vďačnosťou, neodmietol som, nemám na to dôvod. Je to niečo, ako som tak symbolicky povedal, smetiari, ktorí sú hrozne dôležití v tomto meste, tak aj ľudia, ktorí sa venujú tým ľuďom, ktorí sú na pokraji našej spoločnosti a ktorí sú v nebezpečenstve, že by sa doslova vysypali a usadili alebo sedimentovali niekde na pokraji ulice, tak sa o nich staráme, aby ako tak v tých chudobných pomeroch dôstojne a ľudsky mohli žiť.